Je tu október a s jeho koncom je už niekoľko rokov neodmysliteľne spojené podujatie Deň otvorených búd. V tomto roku už 8-krát privítame návštevníkov na otvorených búdach. Sme z toho doslova nadšení, že z tých pôvodných 132 návštevníkov na tom prvom ročníku alebo nultom máme teraz 2,5 tisíc návštevníkov. Je to dané tým, že tých búd bude toľko otvorených. Tešíme sa na týchto všetkých našich návštevníkov a samozrejme pozývame a pripomíname tým, ktorí už majú možno tie vstupenky dlhšie zakúpené, aby nezabudli, že ich majú niekde v kredencii, aby ich vytiahli a aby v sobotu prišli. My sme urobili malú zmenu v organizácii dopravy, pretože teraz už tých návštevníkov je viacej. Doprava je popísaná aj na internete, aj bude na tvare miesta, len chcem povedať, že bude kyvadlová, vyslovene sa bude chodiť od Vinárne pri Hájku, kde bude tzv. Centrálna zastávka a odtiaľ sa bude chodiť na všetky smery. Do vysokých pol krátkych, do vysokých pol dlhých, do Starých hor, na Mokré hory, alebo autobusy väčšie do Prietržky. To znamená, vždy z tej koncovej stanice sa vrátia návštevníci, keď využijú túto dopravu naspäť na toto prestupné miesto a odtiaľ môžu ísť na ďalší smer, alebo sa vyberú pešo, k čomu im všetkým prajeme veľa síl a pekné počasie. Dúfajme, že to takto vydrží, že tú krásnu jeseň, že to babie leto si užijeme ešte aj v tú sobotu. Mnohí návštevníci ale sa zúčastnia tohto podujatia prvýkrát. Pripomeňte prosím, ako si vymenia vstupenky. Áno, my už po niekoľko rokov sa snažíme urobiť orientačné tabule od železničnej stanice aj od zastávky autobusovej u bývalého Slovakotexu. Sú tam informácie, že buď to sa vyberú do vinotéky u Františkánov alebo do Vinárne pri Hájku, kde sú tzv. Pokladne alebo teda tie miesta na výmenu vstupeniek za tú výzbroj a odtiaľ potom už môžu využiť tú kyvadlovú dopravu, pretože tá bude fungovať aj od vinotéky, aj od Vinárne a dostať sa do tých určitých lokalít, alebo od Vinárne priamo pešo sa môžu vybrať na Hliníky, k Hurbánku alebo možno aj do Mokrých hor. 63 búd bude pre milovníkov vína otvorených v sobotu 21. októbra.